Sme po finále, vedľa mňa stojí Dominika Multáňová. Dominika, umiestnila ste sa na 5. mieste. Pardon, na 4. Pardon. Si spokojná, alebo? No tak spokojná či nespokojná, to sa nedá povedať. Ako, mohol to byť určite, každý čaká lepší výsledok, mohol to dopadnúť lepšie, mohol to dopadnúť horšie, je to tak, ako to je, no tak berem to tak, život ide ďalej. Treba si z toho zobrať ponaučenie, ísť ďalej. A keď sa tak zhodnotila, je niečo, čo by si na sebe vylepšila, alebo niečo, s čím nie si spokojná, že by si chcela vylepšiť do budúcich súťaží? Tak ako v príprave som spravila maximum, neviem, či s formou sa dačo dalo, možno do budúcna určite mi treba vylepšiť svalový objem a určite sa treba zamerať na tú voľnú zostavu, lebo naozaj kategória fitness ide čím ďalej, tým viac dopredu, tí dievčatá sú strašne namakané, tá úroveň je tam neskutočne veľká, takže treba sa na to zamerať, sústrediť. A čiže plánuješ možno zmeniť tú voľnú zostavu do budúcej súťaže, alebo ešte ponecháš túto, čo máš teraz? No určite nie, určite voľná zostava sa bude meniť, možno by som zmenila taký štýl, zamerať sa skôr viac na silové prvky, keďže tie akrobatické, naozaj na tie maďarské pretekárky, ktoré sú športové gymnastky, venujú sa tomu non-stop 24 hodín denne. Tam asi s tou akrobáciou ja už moc nepohnem, alebo ich neporazím. Neviem, treba proste zaujať, prísť niečím novým a na toto sa zamerať. Možno tá cesta tých silových prvkov a tej takej tej umeleckej... Ty si v podstate išla non-stop bez prestávky. V Srbsku si sa umiestnila na ktorom mieste, pripomeň? Na 3. Takže si nemala ani vôbec pauzu, ty si išla stále v diete, v príprave, lebo mala si nejaký... No nie, vlastne... V septembri bolo Humenné, na Slovensku to bola nominačná súťaž na Srbsko a hneď po Srbsku bol Tatranský pohár a potom bola následne nominácia na tieto majstrovstvá sveta. Takže ja som išla bez prestávky. Ja už viem, že si veľmi disciplinovaná, čo sa týka stravy. Tvoje ďalšie plány na ďalšiu súťaž, kedy začne ďalšia príprava, ďalšia dieta, alebo dá si pauzu teraz, Vianoce? No, asi po tomto bankete začne už od zajtra, alebo už od teraz, ale nie, uvidím, určite si dám teraz pauzu, teraz bude voľnejšie a všetko, ako nechám tomu voľný priebeh, uvidím, ako budem pokračovať, že či sa začnem pripravovať na jar, odkedy, a to teraz nechcem riešiť. Tak užívaj si ešte večer, ďakujem pekne. Ďakujem.